Piatý deň svojho pobytu v Československej republike venovala albánska stranická vládna delegácia návšteve československých závodov naftových motorov v strojárne Wilhelma Pieka v Prahe. Na slávnostnom zhromaždení prehovoril prvý námestník predsedu vlády, súdruh Jaromír Dolanský. Po ňom sa ujal slova predseda rady ministrov Albánskej ľudovej republiky Mehmet Šehu. V trónnej sieni Pražského hradu potom slávnostne podpísali predstavitelia oboch stranických a vládnych delegácií spoločné vyhlásenie. Návšteva a výsledky rokovaní zástupcov hrdinského albánskeho ľudu u nás znovu preukázali naprostú zhodu vo všetkých názoroch i vôľu oboch strán rozširovať a ešte viac upevňovať úzkú a všestrannú spoluprácu medzi oboma našimi krajinami. Do New Yorku priletel prvý námestník predsedu rady ministrov Anastas Ivanovič Mikojan. Na letisku ho privítali členovia sovietského veľvyslanectva z New Yorku a Washingtonu. Súdruh Mikojan odpovedal na otázky prítomným reportérom a v závere zaželal americkému ľudu do nového roku večný mier. S mírom v novom gadu i vpred všegda. Prvou zastávkou súdruha Mikojana bol Washington. Poprezeral si niekoľko pamätihodností tohto sídelného mesta prezidenta Spojených štátov a potom nastúpil cestu po celej Amerike. V Akre, hlavnom meste nezávislej Gany, prebiehala konferencia afrických národov. Vyše 200 delegátov z 25 štátov čierneho svetadiela prerokúvalo tu otázky, ako úplne oslobodiť Afriku od koloniálnej závislosti. V prejavoch delegátov sa rozhodne a jasne konštatovalo. Nemáme čo stratiť. Naše pokolenie sa musí dožiť slobodnej Afriky. Na záver oslobodzovacích bojov na Kube došlo v hlavnom meste Havane k zrážke elitných jednotiek bývalého diktátora Batistu s obyvateľstvom, ktoré sa bránilo proti teroru barikádami. Krátko po príchode partizánov Fidela Castra bol aj v Havane rýchlo obnovený pokoj a poriadok. Na telefóny, telegrafy a rozvod elektriny spotrebujeme ročne vyše 200 000 drevených stĺpov. Aby sme ušetrili naše lesy, začali sme urýchlene vyrábať betónové stĺpy. Hoci nový závod, elektrovod v Senci na Slovensku, nie je ešte ani z polovice vybudovaný, vďaka iniciatíve pracujúcich začal už s výrobou stĺpov. Takýto betónový stožiar vydrží 60 rokov a je očividné, koľkú úsporu dreva predstavuje. Od roku 1961 bude závod vyrábať 112 000 betónových stĺpov ročne. Tak skutočne ušetríme každoročne celý veľký les. S našou kamerou sme nedávno navštívili pražskú protialkoholickú záchytnú stanicu. Nemocničné lôžka i tie s remeňmi pre najťažších pacientov boli do 11. hodiny prázdne. No už pred pol dvanástou sa hlási prvý prípad. Pohotovosť sa ponáhľa do stredu Prahy. V Tatrambare mali opitého výtržníka. Putá mu odobrali chuť do ďalších hrubačiek. Teraz putuje rozjímať na záchytnú stanicu. A tam už majú ďalších výtečníkov. Tento muž je tu po siedmy raz. Dnes sa v opilstve porezal. Ďalší zákazník sa trocha hanbí, pochopiteľne, má iba 17 rokov.
Pavel D. sa sem dostal po niekoľkých litroch vína a poriadnej ruvačke. Bojovnosť nestratil ani tu, no v záchytnej stanici si aj s ním poradia. Po tretej hodine privážajú ďalších. Mnohí z nich sa pred kamerou prestali tváriť hrdinsky a začali sa hanbiť. Nechutné výjavy však? Budeme sa sem znova počase vracať, aby sme tak našou filmovou kamerou pomáhali v boji proti otupnému alkoholizmu. V austrálskom meste Brisbane zohrali finálové stretnutie o Davisov pohár. Najtvrdší boj prebiehal medzi reprezentantmi Spojených štátov na opačnej strane dvorca a austrálskymi dlhoročnými držiteľmi pohára vo štvorhre. Trval 4 hodiny. Veľkou a rozhodujúcou posilou Američa bol Peruánec Oledo. Stretnutie malo znamenitú úroveň. Bol to ozajstný tenisový koncert prudkých podaní, volejov, lobov a smečov. V piatich setoch prekvapujúco zvíťazili Američania, ktorí pomerom hier 3-2 stali sa víťazmi tohoročného Davisovho pohára. V pražských uliciach nakrúcali nedávno viaceré štáby barandovských filmových pracovníkov. V Štepánskej ulici ste mohli vidieť napríklad Miloša Nedbala v roli pána v talári. Hrá totiž vo filme nakrúcanom podľa Kohoutovej hry Taká láska. Režisér Jiří Weiss vybral si pre ďalšie úlohy Máriu Tomášovú a Vladimíra Ráža. Počasie filmárom nežičilo a riadne premrzli. Postihlo to aj náhodných chodcov, ktorí nevynechali príležitosť, aby si overili, ako filmový štáb od záberu k záberu zmáha svoje pracovné úlohy. A akí už ľudia bývajú, istotne nie jeden z nich, aspoň Vladimírovi Rážovi, závidel. Stop! Když někde natáčíme, milí přátelé, tak vás, diváky, pochopitelně zajímá naše práce. A nás, filmové pracovníky, by dnes zase zajímalo, co vy si o naší práci myslíte a co jí říkáte. Tak dnes bychom rádi slyšeli, jak se vám líbil týdeník, který jste právě viděli. Můžete nám laskavě třeba vy něco říci? Janečková, prosím, mistře. Dobrý den. Mistře, byl jste úžasný, byl jste ohromný. Já stejně říkám, že tehle ten Vladimír Ráš, to je přece jenom herec, nemůže si pomoci. No, děkujem vám za ta slova uznání. Vladimír bude jistě velmi rád, až mu to budu vypravovat. Já jsem totiž někdo úplně jiný. A co byste nám mohli říci například vy k tomu týdeníku? No, pěkný to bylo. Tam to, jak ukazujete s tím, to jak jako jo a jak jako ne, to jsem se opravdu moc poučil. A co by se dalo natočit třeba u vás? U nás? No já nevím, ale já jsem tak trochu fanda do techniky, víte? Takhle třeba ta nová raketa, nebo nový typ letadla, nebo auta. Já chodím do Prahy do času, tak vidím žurnálu dost, ale sportu tam dáváte málo. A když, tak jen ze zimního stadionu a to přece není celá republika, že jo? Já myslím, že sportu je v každém týdeníku dost a možná taky, že by rádi lidi viděli, jak se jinde bydlí, třeba v Americe nebo ve Francii. A možná taky něco o černoších. Víte, jak psal Hanzelka a Zikmund, ne? A nějakou módu ze západu. To je vždycky legrace. A legrace v týdeníku máte vůbec málo. No to tedy máte pravdu. Ale my to chceme napravit. Založili jsme proto novou rubriku, která se bude jmenovat Slovo máte vy. Napište nám, co byste v týdeníku rádi viděli, nebo co by se u vás dalo zajímavého natočit. Naši adresu si zapamatujete snadno. Je na konci každého týdeníku a je to dokumentární film Praha Barrandov.